whatever kind of illegal crossing of the border is a crime. Defend the border. And if you are the member of European Union, especially the Schengen area, you have a compulsory to defend your national border, which is the European border, to stop them. Everybody who would like to cross your border illegal way, stop them and defend the border to defend your community and to defend Europe. That's our answer to the question. You don't think defending the border by building a fence or a wall would be a decision of the European Union, or can that done? No. It's a national compulsory. So to defend the borders inside the European Union, especially the Schengen outside border, is a national compulsory. It's a national obligation. It's not a common job. It's your job because you are a state. That belongs to the definition of the state. So therefore you have to do it. In which way, how to do it, that's a very difficult but technical issue. The main issue is that it's your obligation to maintain your border control and defend your border. Prime Minister Fico, you share this? Sorry, and you can't wait for the European solution. Probably it could help you. Probably they will send some money, rather not anyway. But finally, as a state, you have to keep your border, and that's a compulsory. So I don't believe a European solution. But Schengen doesn't allow for those national solutions. If we are able to find a European solution, that would be fine in the future. But now, tomorrow morning, we have to fix the border. So that's, the very basic point, and we have to go back. All the questions are important. Moral and human issue are basically a technical issue compared to the main issue, that it's an obligation of the state to maintain the border security. Prime Minister Fico. Pokiaľ ide o šengenskú hranicu, ja sa plne stotožňujem s tým, čo povedal teraz maďarský premiér, pretože Slovensko je napríklad krajina, ktorá zabezpečuje 98 kilometrov šengenskej hranice s Ukrajinou a musíme chrániť šengenský priestor pred nelegálnou migráciou, čo je normálne, preto táto myšlienka nám nie je až taká vzdialená. Ja by som rád 2-3 slová k otázke našej bezpečnosti, pokiaľ ide o hospodársku a sociálnu bezpečnosť Slovenska. My si myslíme, že tento priestor je predovšetkým v Európskej únii a to, čo niekoľko mesiacov hovorí britský premiér David Cameron, je veľká príležitosť pre Európsku úniu. Pretože ak dnes je tu záujem reformovať Európsku úniu smerom k vyššej konkurencieschopnosti tohto regiónu, my to chceme podporiť. My sa nechceme postaviť k návrhom Veľkej Británie chrbtom, že nás to jednoducho nezaujíma. Buďme k sebe trošku úprimní. My sme prijali Lisabonskú stratégiu a táto Lisabonská stratégia hovorila, že v roku 2010 má byť Európska únia najkonkurencieschopnejší región v celom svete. Ale my sme v roku 2010 zistili, že nás veľa regiónov predbehlo. Tak sme takto požúchali tú stratégiu a hodili sme ju do koša a vymysleli sme novú stratégiu Európa 2020, ktorá má takisto veľmi ambiciózne ciele. Čiže reformný proces, ktorý chce naštartovať britský premiér a ktorý možno je aj risky biznis, pretože hovoríme o referende, ktoré bude v roku 2016 alebo 2017, pre Európu môže byť naozaj veľmi dobrý. Ani my nesúhlasíme so zneužívaním sociálnych systémov v rámci tzv. Sociálnej turistiky. Aj my si myslíme, že sú niektoré národné prvky, ktoré by mali byť silnejšie, ako sú prvky európske. Uvediem príklad. Energetický mix. My nechceme, ani Česká republika nechce, aby nám niekto hovoril, ako má vyzerať náš energetický mix. Chceme si sami o ňom rozhodovať. Chceme mať vlastné regulačné orgány. Takže vidím tú bezpečnosť v Európskej únii a mimoriadne vnímam tú šancu, ktorú dnes David Cameron prezentuje ako nejaké 4 základné východiska reformy Európskej únie. A ešte poznámka jedna k migrácii. My sme mali dnes V4 zasadnutie a prijali sme spoločné stanovisko. Toto spoločné stanovisko vychádza z presvedčenia, že Európska komisia nemôže navrhovať právne predpisy, ktoré nerešpektujú rozhodnutie lídrov. Ak Európska rada, ktorá pozostáva z premiérov a prezidentov, ako najvýznamnejší orgán povie, že pomoc migrantom alebo riešenie otázky migrantov má byť na dobrovoľnej báze, nemôže prísť komisia s návrhom, na základe ktorého majú existovať povinné kvóty voči členským štátom. Toto principiálne odmietame. Myslíme si naopak, že na báze solidarity a dobrovoľnosti
vieme byť dokonca efektívnejší a lepší vo vzťahu k tomuto problému, ako keď to urobíme na princípe povinných kvót. Slovensko okrem toho ešte zdôrazňuje, že väčšiu pozornosť treba venovať územiam, kde tento problém vznikol. Ja teraz nechcem hovoriť o zodpovednosti za Líbiu. Líbia dnes ako štát neexistuje. Buďme úprimní. Sú tam dve vlády, je tam obrovské množstvo terorizmu a za to ale niekto nesie zodpovednosť a my sa to bojíme dnes hovoriť, že kto je zodpovedný za stav v Líbii. My sa bojíme hovoriť o tom, kto je zodpovedný za stav v Iraku. Irak ako štát neexistuje a my dnes musíme znášať nejaké riziká, ktoré sú s tým jednoducho spojené. Čiže ak cítime, že Líbia je územie, z ktorého najviac odchádza ľudí smerom do Európy, no tak poďme najskôr hľadať riešenie v Líbii. Skúsme postaviť vládu. Skúsme tam urobiť bezpečné zóny pre ľudí, ktorí odtiaľ odchádzajú. Čiže my by sme chceli prispieť predovšetkým priamo do území, kde vzniká tento problém. Ale odmietame politiku povinných kvót. Je to spoločná pozícia krajín V4. S touto pozíciou pôjdeme aj na rokovanie Európskej rady. Myslím si, že dnes už táto téma je silnejšia, ako bola pred niekoľkými týždňami a zdá sa, že tu je väčšina členských štátov Európskej únie, ktoré budú mať s týmito kvótami zásadný problém. Ale migrácia je téma, ktorou sa dnes V4 mimoriadne intenzívne zaoberá. Ja chcem ešte vysloviť do určitej miery aj rešpekt vo vzťahu k Maďarsku, pretože o tom napríklad nehovoríme, že do Maďarska prišlo viacej migrantov ako do Grécka alebo do Talianska. A neboli o tom žiadne samity mimoriadne, nikto nič nežiadal. A zrazu, keď tí migranti prichádzajú do Talianska alebo do Grécka, dokonca v menšom počte ako do Maďarska, tak je z toho celosvetový problém. Maďarsko sa snaží na tento problém reagovať samostatne, vyvoláva to rešpekt a ja si myslím, že je potrebné do všetkých dokumentov, ak sa budeme baviť o migrácii v najbližšom období popri Grécku a Taliansku, hovoriť veľmi vážne aj o situácii, ktorá vznikla v Maďarsku. Mr. Minister Simoniak, since this seems to be Vysehrad's position, this is what you share? Bardzo krótko, kilka słów na temat tych dylematów rozwojowych, które się pojawiły w pytaniu, do których się wszyscy odnosili. Oczywiście w Polsce też taka dyskusja się toczy. Polska przeszła przez kryzys gospodarczy cały czas na plusie, nie popadając w recesję i takie dźwignie rozwoju, trochę upraszczając, widzimy w dwóch elementach, to znaczy we wciąż rosnącym eksporcie i w środkach unijnych. Uważamy, że ta nadchodząca perspektywa unijna powinna pozwolić nam przestawić gospodarkę na gospodarkę opartą na wiedzy, ponieważ może to być ostatnia taka perspektywa unijna, która tego rodzaju dodatkowe środki nam zapewni, więc tutaj w podobnym duchu jak premier Czech mogę powiedzieć o inwestowaniu w innowacyjne ośrodki, w wiązaniu nauki z przemysłem i szukaniu takich rozwiązań, które uniezależnią nas od tych bieżących wahań koniunkturalnych. Oczywiście mamy podobne problemy i podobną strukturę, może ze znacznie większym udziałem rolnictwa, jeśli chodzi o nasz eksport. Jesteśmy tutaj potentatem w eksporcie artykułów spożywczych, ale i przemysł motoryzacyjny, może nie jeśli chodzi o produkcję samych samochodów, ale częściej to też jest ogromna gałąź. Jeśli chodzi o kwestię, z czym pojedziemy na przyszłotygodniowe spotkanie Rady Europejskiej, to potwierdzam zadowolenie z dzisiejszego spotkania, bo wzmocniliśmy swoją siłę działając wspólnie i myślę, że też rozmowy z prezydentem Francji w różnych kwestiach wzmocniły Grupę Wyszehradzką. Tych problemów na stole jest bardzo dużo. Początkowo ten szczyt Rady Europejskiej za tydzień miał być poświęcony wyłącznie sprawom wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony. I ja pamiętam taki szczyt w grudniu 2013 roku też miał być poświęcony tym tematom i pojawiły się zupełnie inne kryzysowe i tak też będzie i tym razem, bo to wspominana Grecja, Wielka Brytania, inne kwestie, uchodźcy na pewno zdominują dyskusję za tydzień, ale reasumując, z satysfakcją notowuję, że Wyszehrad jest silny i Wyszehrad pójdzie razem na ten szczyt za tydzień. Thank you, Secretary Simoniak. I think this will
call for two very exciting summits next week, on Monday and Thursday. You set the scene, at least for the Thursday one, which I think will be confrontational on this issue, but thanks for being so outspoken. Apologies to the General Secretary for not getting in more with his recommendations, but I think your point was made. Thank you for taking the time, and my apologies to you that we didn't have more time for questions. Have a good evening. And a housekeeping note, the buses leave at 5:30 downstairs for dinner.